Natália Puklušová sa už v máji predstaví nielen bratislavskému publiku ako hlavná postava v ruskom muzikáli Alenka v krajine zázrakov. Ako sa jej s ruskými kolegami spolupracuje a ako sa k tejto príležitosti dostala, nám už porozpráva ona sama. Pekný deň, ahoj. Dobrý deň, prajem. Tak diváci ťa poznajú z televíznej obrazovky, z divadla, ale aktuálne naplno pracuješ na svojej hlavnej postave v ruskom muzikáli Alenka v krajine zázrakov. Ako si sa k tejto príležitosti dostala? No, to bolo veľmi zvláštne, lebo zazvonil mi jeden deň mobil a tam na druhej strane taký milý pán, ktorý mi vysvetlil, že Natália, nechcela by si si zahrať v ruskom muzikáli? Hovorím, áno. Ani mi nemusíte hovoriť, o čo ide, určite áno, lebo veď Rusko, Moskva, tam som nikdy nebola, veľmi som tam túžila ísť, spolupracovať, to je veľká výzva pre každú herečku, pre každého herca. Takže dali sme to nejako dokopy, posílali sa tam nahrávky do Moskvy, no oni povedali, že v poriadku. A tak sme vycestovali za nimi. V akom jazyku komunikujete a v akom jazyku bude vôbec celý muzikál? No, ja s umelcami komunikujem po anglicky. Chvála Pánu Bohu, vedia, čo, s čím som nerátala, ale keď sú tam nejaké veci, na ktorých sa nevieme dohodnúť, tak je tam jeden pán, ktorý to všetko prekladá. Vlastne ten, vďaka ktorému sa to všetko odohrá na Slovensku. A muzikál bude v akom jazyku? A bude v slovenčine, aj v ruštine. Je to také ešte polemizujúce, pretože ešte sa hľadajú pasáže, ktoré sa zanechajú v ruštine, ktoré budú v slovenčine. Takže je to ešte v takom štádiu skladania. Spomínala si, že vždy si chcela vidieť Moskvu, teraz tam tráviš viac času. Kedy sa tam chystáš najbližšie? A teraz tam poletíme 20. marca, takže vlastne myslím, že to je to o 2 týždne. Veľmi, veľmi sa teším. Máš aj čas na možno prechádzky mestom? Určite bude, ten čas sa nájde. To by bol hriech nenájsť si čas, keď je človek v Moskve vidieť aj tie skvosty, ktoré sa tam vidieť dajú. Takže určite ten čas bude. Čím teba zaujal tento projekt a čím by mal zaujať diváka? No, mňa zaujal už len samotným faktom, že je to ruská produkcia a iná mentalita, iný spôsob hrania, iný spôsob komunikácie a celé je to tak neskutočne rozprávkové a farebné, že ja si myslím, že tá projekcia, tá výprava, tie herecké prevedenia, tanečné, spevácké, to je všetko to, na čo sa môžu diváci a všetci Slováci tešiť, lebo je to tak hudobné, tanečné, je to ako celok, to vyniká ako jedna obrovská rozprávka ruská. Ja som sa tam naozaj ocitla ako v Mrázikovi. Mrázikovi, viete, môže všetko byť? Je proste farebné, všetci sú takí slovanskí a to ako celok to vyznieva veľmi rozprávkovo a to je to, na čo sa môžu aj detičky, aj rodičia, aj všetci vlastne tešiť. Cítiš tú mentalitu, že iná aj v tom pracovnom procese ako tu na Slovensku? Ani veľmi nie, lebo ja som typ človeka, ktorý, kde ho položíte, tam sa udomácní, takže ja to až tak veľmi nevnímam, ale je tam iný život. Už len ten samotný fakt, keď sme tam prišli prvýkrát a všade boli kontroly, človek sa nemohol pohnúť z miesta bez toho, by sa preukázal, že takto sa volám a to tu robím. Takže to bolo také nezvyčajné pre nás, ale aspoň tam má každý prácu, tak možno by sa aj u nás mohlo zaviesť. Spomínala si, že je to celé také rozprávkové a rozprávkové sú aj šaty, v ktorých sa predstavíš. Ty si v nich prišla aj sem k nám do štúdia televízie Bratislava. Ako sa v nich cítiš? Takto, oblieka sa do nich veľmi jednoducho. Hľadali sme kostým, ktorý by najviac vyhovoval tejto postave, lebo v Rusku som už jeden mala, ale chceli sme do Slovenska, tak som si vyskúšala zo pár a tento nám padol hneď do oka, takže tento sme vybrali. Je nádherný, cítim sa v ňom dobre, akurát sa mi v ňom zle sedí, takže teraz robím, čo môžem, aby som nespadla. Ako to kedy si tie ženy robili, že? Presne tak, no neviem, asi si to cvičili od malička. Musím byť vystretá, konečne som aspoň vystretá, viete. Takže, ale dobre sa oblieka, dobre sa vyzlieka, je to jednoduché. Tak nič zložité, žiadne šnurovačky. Za pár minút som hotová. Je to predstavenie ruského cirkusu, budú tam aj nejaké také cirkusové prvky v tom predstavení? Áno, samozrejme. Samozrejme, budú tam
Na lane. Ale nebudem hovoriť o tom, nech to vidia. Ale je to v podstate cirkusový muzikál, takže veľa čísel v tom muzikáli je práve tých cirkusových. Potom sú tam herci, potom sú tam iba speváci a všetko sa to tak poskladalo, je to úžasné. No a to, kde to môžu uvidieť nielen Bratislavčania, to nám už prezradíš ty. V máji prichádzate na Slovensko s týmto projektom, áno. Začínate v Bratislave 15. mája. Áno, tuto vypukne 15. mája v Bratislave na Pasienkoch. A potom tam máme Spišskú Novú Ves, čo som si nemohla nechať uísť, keďže som zo Spišskej, tak som si to pretavila, že to tam musí byť. Ďalej to bude Poprad, Banská Bystrica, Košice. 5 miest na Slovensku sme vybrali takých, na ktorých sa to bude upínať. A určite sa už nevieš dočkať, najmä možno toho domáceho publika v Spišskej Novej Vsi. No tak toho najviac. Toho najviac. Tam bude asi najviac vypredané štadión. Tak držíme palce, takto. Aby dobre dopadli ešte aj posledné skúšky a potom ďakujem, samozrejme aj všetky predstavenia na Slovensku. Ešte som vám priniesla takú, tak pozrite sa. O, ďakujem ruský vám pekne. Ruský suvenír, to ďakujeme. Sú také najkrajšie čokoládky, ktoré tam predávajú, sú úžasné. Ten obal vyzerá ako z nášho Granka, retro Granka, takže dajte si. Ďakujem veľmi pekne, osladíme si dnes život v televízii Bratislava. Ďakujem aj ja za pozvanie. Ďakujeme, že si prišla, všetko dobré. Ďakujem pekne. Herečka Natália Puklušová vás pozvala na bratislavské predstavenie ruského muzikálu Alenka v krajine zázrakov, v ktorom si zahrá hlavnú úlohu.